Nie, pravda, minule som bol trošku taký, že no. Dostal som na 2 streamoch ban, takže v pohode. Čiže dívaj sa. Dívajte sa. Ja som problém Je 0,97, 1,04, 0,89, 1,15 a ja 1,41. Zabanovali Miráž. Čo dobre, zabanuj teraz Dust 2, Ancient a pohoda. Yes, dal som ti otázku. Ďakujem, pýtaj sa. Ako žiješ? Pohodičke, všetko ide? Žijem nádherne. Je to všetko v klídku. Peniaze idú, takže pohoda, hej? Vyhral som tiket. Svízo si predstav, normálne celý život stávkuje ticket profík a normálne 6 tiketov mu ujebalo, môj vyšiel. Vieš, lebo vstavkujú tí slabší, vieš? A tí vyhrávajú. Milionári už proste nemôžu vyhrávať, vieš? Daj Ancient prečo dávame train alebo nuke, nie? Ja, ukáž nám to, yes. Yes, ukáž nám aké mapy. Ja to dal preč Dust. Dobre. Ako nuke by som si zahral popravde. No teraz si dobre. Počúvaj, čo myslíš? Ja neviem, čo chcú chalani skôr, či train, alebo asi nuke vedia lepšie hrať. Daj nuke. No tak to, no dobre. Poďme skúsiť. Počúvaj, ale ten Miro hlas je taký ukľujúci podľa mňa. Miro máš vždycky. Počúvaj, povedz mi, počul ste keď Mira ho lákať? On horí len znútra, on nevie prejaviť svoje emócie, vieš? Čak, to je presne tak. 4 lustrik v CS-ku a normálne je kľudný. A pritom vnútri viem, že hovorí. Ja nechápem, že on... Myslím, že nemá CS-ko na mňa nejaký dopad. Jasné, že má, ty kokot. Ja som nepočul v živote Mira kričať, že by nejako vylákal. On že, chod tam. Myslíš, že sa mi dá altabnúť do CS-ka teraz? Jak som altabol von? Myslíš, že mne sa dá? No. To je jebla hra, kokot. To je strašná hra, či to CS-ku. Ale práve šťastie chlapci, dúfam, že vyhrá. Len tak Blackberry. To už koľko hráva dneska? Na ňuku máme 30% win rate. Tak sa snaž. Tady mám nějaký win rate, kurva. Vini, čau. Čau. Koľko máte dneska hru? Teraz mi druhú. No? Dobre. Tak veľa šťastia, dúfam, že už táto bude Pardon, že to som šťastná. fakt nechcel, ospravedlňujem sa, som úplne nechutný. No, dobre. Prvá hra bola rozhodávka, teraz idem naplno už. Teraz som išiel na 20%. Viem, že vám to trhá teraz chat, bohužiaľ, ale Counter-Strike. Ale ten chat je po piči, lebo chcú zajebať všade. Mám čiernu obrazovku, nemôžem nič robiť. Prečo počujem CS-ku a nevidím obrazovku? Táto hra je dog shit. A stýdni sa kaj kokot. Čik. To tu nebudeš čakať normálne, ešte guma spíčená. Hrám jak žena? Kde je vyskočený zas? Keď im dal saba, neviem, kto to bol, ďakujem ti veľmi pekne. Zajímavé, že som bol za stenou. Takže Penetratel, Trudovik, Megamik, Chipsik, 666, to nie je Čech náhodou? Chipsik? Poliaci sú to, či Poláci. Ukrajinci. Tak. Ukrajina. Ukraine! Nabijeme tabáčik, keď vyhráme nože, dobre? Ak ich prehráme, tak nebudeme mať do konca hry tabak. Tak hoď. Požolák. Bacha z hora. No poď, idem tam. Všetko mám. Nemusím vôbec nič. Čo na to? To ste si nechali istý retardovaná guma, jebla. Vy ste jebli! Vysneli si koko. Tak lebo Čavo proste zastrejfoval, chápeš? Vo vzduchu. Ma oklamal. Dobre, idem prvé kolo rampičku. Zoberiem molly, smoke. Zomrieš po smoku. Teraz už viem, ako to... Vieš, ako to spravím? Hádžem deep smoke a pred to hádžem molly. Ja, to možno vyjde. Možno tí vybanci nepôjdu.
Ideš rampu rest? Hej, prvé kolo. Potom môžeme ísť von alebo hocikam. Tak idem s tebou, ak by náhodou. To budú dvere rašové podľa mňa ako teraz. Ja ti zakrižím. Ostaň hore, hej, Žolo. Tak idem outside teda, keď nikto nejde outside. Outside. Už prešiel. Ačku, všetci. Věci asi ne, či? Když byli venku. Všetci na Ačku. Dobře, budu ti věřit. Plantujú, hore. Dole asi, nie? Dole. No, Pri vento? Pravo. Prečo ma blokuješ? Já jsem tady střílel asi do Môžete píči. ísť, vy svine! Za rampou, za rešachtou. Neviem ho zabiť! Vy ste jebli! Chápeš? To čo ste retardovaní? Kto tam pred ním stál? Ja. Ty si guma! Som netrafil, tak čo kurva? Že on stál na mieste a prebíjal, jak som netrafil. Ja vie? Preto som ho netrafil. Aha, dobre. Tebe len sa vie z tvojho pohľadu, že kam si ako mieril, keď si ho netrafil. Doľava, doprava, doľava, doprava. Dobre, no. A on v rohu v šachte. A že ho tam strejfoval. Prečo pičuješ na mňa? Ja som dal jedného, napríklad. Koľko ja spadnem. Outside niečo. Tady už mají. Rampa. Veľa. Stal hit jeden. Smoukli rampu. Vybehli už dole, na site. Paráda, paráda, chalani. Je tam netka. Pekne, bomba padnutá. Chalani. Aha. Jaký chalani? To som bol zabiť dverami. Tabak rez na tvoj. Dám si crispy peppermint velo. Nech ma nezabije, chápeš? Kam doľava hore. Nech mi odjebe normálne one, štvorku zub. Koľko je mé zle, fakt. Další tabák. Druhý. Tiež som si ho poď. Já mám ale dva v hubě teď. Mohli byť dole, Môže byť dole, no. Idem dole pozerať. Púšťam rampu. Já držím rampu teď. Tak nie, dvoje stojí pred dverami ten kuk. Môžu byť dole, či nie? Není sú. Ty si exit, hej? Áno, som exit. Dobre. Miro, ty si nad dujmou niekde? Nie, som za ventou. Dobre, dobre, tak jem. Takže môžem ísť venty? Môžeš. OK, za tebou. Ak teda není úplne blízko pri tebe vľavo, no tak nemal by. Kurva, sa tu zasekám, mám o niečo. Pozriem to. Vojaci Alice nabíjame, emotierme. Lobby čisté. Sú, pred lobby. To je spawn. To by vrátil asi obu. Minus. To je spawn last bol. Môže byť hore na streche niekde. Outside. Akačko. Nie, nemá ešte akačko, dobre, nice. 5 nábojov. 5 nábojov. Pekne, poďme. Kto drží vonok? Žolo, ty? Tak, Dobre, nie, drž, ja sa len pýtam. Počúvaj, lebo nemusíš to obchádzať a rozbíjať ventu kvôli tomu. Môžeš to stihneš. Keď utekáš a hodíš smoke o tú krabicu, ukážem ti ktorú. ja viem, ja to viem hrať. O tú Ja modrú, hráš to zvonku? Hej. ale nemám smoke. Ja sa nechám tak nič. Ja to budem hrať teraz iba tak pasívne, hej? Nebudem to pikovať, chalani. Miro, vylezieš dneska do piči, alebo čo? Vylezeš na hlavu, tak čo chceš? Venku něco. Outside smoke. Mohli prejsť dole? Povedz, keď budú môcť prejsť dole. No, Môžu byť. Ale. Pekne si videl? Nice, videl? Rádio čisté. Nic venku. Jeden je v hate. Jeden rampa. A neprešiel ešte. Počkaj, pozrám ono. Plentli niekde.
Kde to plantli? Dole. Dole. A jeden je rampa. Aha, je tady napravo hnedka. Dobre, drž si tu rampu, ja to Rampa, hej. defuzujem. Nice, dobre, defus. Jak dva buzíci. To je ten, čo tam žole nevedel trafiť. Je to nevykala? Tomu je. Nie! Kokot! Nie! Ja som ho vyhodil! Si herečka strašná. Som sa išiel obzrieť a som zmačkol Gčko, chápeš? Prehrali sme kvôli tomu isto teraz. Dúfam, že teraz dáš hlavu a nedáš mu druhý. No, to bude najlepšie. Něco venku, žolo. Vonku jeden, ale dal mi jednotku proste steka. Má akačko, pozor. Prešiel či neprešiel? Hore. Neprošel. Nevidíš, až by prešiel. Ale ako Ja bojím som sa ho. vypnul. Hore na tebo, Slizo, pozor. Jak Buď iba na takto na kraji. Spolkou to, flashoval. Nekryje nikto dvere. Vonka. Na tebo je jeden, Slizo, pozor. Aha, dobrý. Tak, super. Jak jako nade mnou, já to nechápu. Ja aj to Sú bol vonku? token. To bol nado mnou. Jeden išiel v Som vonku, jeden už je v Prepáč. kokote, v tom dárku, čo to je. Jaké Miro? A neviem, kde je v exite, môže byť jeden. Pozri mi dvere, prosím. Pozriem. Dvere sú čisté, není sú otvorené. Pozriem. Čipsík byl venku. Pod capom jeden. Běží někde. CT asi. Все, еду, блин. Максим, на, там. Где? Drvé dvere. Да сейчас езжу, ты забодал. Понятно, я жрать хочу, где хлеб, давай езжай, бегу. Poslední je pod mirem. Rampa. Rampa. Běžeš si B, ne? Lentou. Idem tam. Plentuje. Je na tej rampe. Nice. A ti sa jedno to vypo, Slizo? Že co? Je to vypo? Mám to stopnúť defuzovanie? Však sa ho pýtam, ale nepovie. Klidně kurva ho vemne! To píče, co je za otázku jako? Defuzujem. Už Myslíš, môžem, že má? Miro? Môžeš. Čiže on ti odpovie normálne. Extrémiček. Že by mi Toto je extremismus. normálně rozbil hlavu jakoby. Tak ja sa ťa pýtam, či chceš Ty vypočiť. Martina nedala, nebo co máš za náladu, kokotko, skurvenej. Ja sa ťa pýtam, že sa idem ti vypo, prebehnem polku mapy a ešte je zle na mňa. Prečo som nestreamoval? Bol som na Malte, za Slizom som bol, veď sme boli pozerať Kennedy UFCčko. mi to vyplo. Kde si? Niekto tu prehral 15k? Drž píču. Chalani, aký je najmenší vták na svete? Ten tvoj. Kolibrík, podľa mňa. Tak? Kolibrík? Kolibrík je najmenší, není? Ale tu sa jedná o sap, tak kurva, poraď. Podľa mňa kolibrík. Ale počkaj, možno je kolibrík, že ten čo ako najrýchlejšie jebe krídlami. Takže možno aj nejaký menší. Vonok nie. Najmenší vták na svete je ten Miro, podľa mňa. Vonok, chalani, vonok. Já se za červenou. To, vonok. Kde? Žluté dvere. Jde na close, na CT. Som Já rád, to že si nejdu. sa To je nám insane, jde na CT už. Na rampe. Je kokotré venku. Ešte jeden rádio. Idem dozadu rampu. Není radio. Ačku. Jeden. On je pod Jo, hebnom, jo, to je zvonku. Ide outside. Tam. Či skurvenej. Už jako nikdo nehrál venku. Žuraj, to bol kolibrík, dých zasa Brest. Dobre. Ja som to stiahol, lebo všetci išli vonok proste, chápeš? Ja som to stiahol z mainu. A ja som to vravil miliónkrát, že sú všetci outside, proste veľa ich je v outside. To trvalo Miro, 90 dní, už sme prehrali jednu kamaráde, čo si myslíš? Už tu boli oni, hviezdy a kokot. Zas pôjdu vonku, chalani. No jasné. Jasné, že idú von. Vonku. Máme bombu, v lobby bomba. On je pred smokom, čaká v rádiu. Guma skurvená.
Bomba lobby, chalani. Aha, tak oni nehajú tam bombu a on sa proste začupí do oného. Jeden vonku. Kamarát, ani raz nepúšnem rampu, on čaká za smoku. Tak guma jebla a kúka sa do toho smoku. Poď si to je tvoje kolo. Určite. Čo si neveríš? Som zabudol, že máš cross jak kokot. Daj si môj cross, prosím ťa, Svizo, budeš dávať čela jebí jak hovado. Ver mi, ak dáš hneď prvé kolo 2 fragy hlavy, tak si ho zmen naspäť. Božne rest. No. Rest, ty skurvenec. Jeden krpatý. Prosím, obleč si tú tvoju buzi. Oranžovú mikinku, prosím. Vyzeráš s tým, jak nejaký kokot, čo chodí na modeling, čo sa promenádujú na tom pódiu. Keď si to oblečieš, vyzeráš jak taký párok v rohlíku. Ha. Ale nebudem úprimný. Vyzeráš v tom jak úplný kokot. Outside zase outside chalan niečo. Do smoku mi dal za červenú beďňu vzadu hlavu. Si ho nezabil. Lebo ja ho nevidím, tým Magor. A, díra ve smoku, super. Veď vravím, že outside, kurva! Chodia tam furt! Ja tam nejdem hrať, ja vás mám piči, idem na rampu začupkať. Tak ja idem outside. No choď. Poďme ich vyhečkovať teraz, poďme ich tam vyhečkovať. Eko, poďme ich vyhečkovať. Všetci hečka, outside. Token, poďte. Chceš predávkovať? Ten dust bol vin, nebol, si blázen, čak tu mali 3 a 5 fragov za celú hru. Miro, kúp mi smoke. Kamaráde, 5 kol za tečka ako extrémizmus. Ale nie, poďme to pušniť, idem na to. Ja som dropol restovi. Tak jebni ho tu blendil. Počkaj, to je skôr hečka. Ja to jebem proste. Vybehol dvere, jebol mi ju. On je na close. To jak mohli prežiť toto, ale? Neviem, ako prežili kamaráde, 5 hečiek. Jedna v jednom a jedna v jednom. Ja som mu dal 10 a 9. To je jak možné, ale? Niekto ma chytil za nohy a prosím ma potiahol naspäť, tak som hodil ten granát do piči. No sa dohodnete na ten vonok, alebo Ja idem von, Žolo si bere na rampu. tie dvere. Ešte niekto Idem aj ja, to zvonku. jebem rampu, to ideme mainu. vonku, oni budú chodiť, keď im to vychádza, nie? Nie, chodí furt rampu jeden, každé kolo chodí jeden rampu. On tam stojí za Tak ho smoku. tam nechaj, nech tam ide. Hoďte, A zabije troch do chrbáta našich. To je pekne na smoke, toto, čo je? Ticho. Otvoril dvere. Nevidím ho. nejde. Nie. Rampa. Nerest? Rampa! Dvaja rampa. Idem dole. Traja rampa. Jeden. Jeden pôjde z radio pôjde, on je skoro nejde. Radio. Dvaja sú Tu je rampa. jeden. Fú, zobral si vypo. Bombu máme? Máme. Nemáme. Je niekto hore? Ja som hore. Dobre. Heaven ti môžu ísť. Zapoluj okno. Oni sú pod ovenom. Plantuje. Kde? Do smoku dole. Kde? Dole? Neviem, niekto ušiel odo mňa, vieš? Boli sme tam akože dvaja a zrazu tam nikto nebolo so mnou. A jeden išiel do dverí, myslím. Do toho smoku. Tam. Myslím. Ale Miro ho jebne asi. Tak bude pri tebe, Miro. Asi išiel do singlov. Asi prešiel single. Máš defusky? Však je to. Kde si ja? Máš Sú tam defusky? defusky. Nice. Pekne. Chcete vypo? Ber. Lebo ja si ho zoberiem vlastne vonku. Takže ty chceš byť vonku? Nemám tam ísť ja? Tak ti ho dám. Že ja som zabil si dvoch? zober. To sa mi jak podarilo, kamaráde. Nie, tak idem tú rampu teda, ale drž ten von. Hraj rampu. Rest, fetovali ste so skizom na maldičke? Nie. Ale mali sme asi 5 drinkov, alebo 4.
zázvorových s pomarančom. A neviem, aký alkohol tam bol. Horí pod tebou na ľavou, vybehol dvere. Ja neviem, kámo, to je proste... Červená. A hore na strech Dobre si jeden. to akačka na sajte, Svizo. Hore na mene. V mene a na mene. V mene a na mene. To bolo v mene? Jo. Hore stále na mene. Flashiem vonok. Je piči. Ostrelil som mu gebulu. Pekne. To čo dal? Máme dropíček. Jolo. Hodím ti. Jasne. Dík. Smoku vonok. Dvere. Rádio. Cez smog ma jebol. Zapalím mi main, nevidím dvere. Na rampe. Tretí durám. Jeden by mal mať málo, no. Vonka niekto? Ležela mi to. Vonka. Môžu byť už pri tebe, Rez, pozor. Alebo podo mnou. No. To je píča šťastná. Dole. Dole. Poďte exit všetci. Ja som swingloch. Idem s tebou na refrakt. Skopni to, ja to otvorím. Čo Skopni mám? to. Skopni to. Skopni, že som počul smokni. Dobre? Jeden pri okne. Dík, že si nám to zasmoukoval jedinú cestu. Dobre, aj bol ma do oného. Tak keď nevieš, prehltáš písmená kokot. Skopni to a smokni to. Hej. Dobre. Čo by si to mal smoke? Ja neviem, ja to chcem nejako vybehnúť alebo niečo. Čo sa smeješ, keď sme prehrali tým primitív? Guma. Gumácka. Dobre, ideme smokovať vonok a ideme všetci do exitu prebehnúť. Alebo vysmokujeme vonok a vyriašeme rampu. Môžeme, jeden pôjde, ja pôjdem robiť bordel vonok a vy choďte pred rampu, dobre? Dobre. Tak mi hoď smoke. Niekto, ale... Dobre, takže musím kúpiť, že máme čas vlastne, vidíš. Kúpim ho. Tu máš smoke. A počkaj, keď vysmokuješ vonok a jeden bude pušovať rampu podľa mňa a dvere alebo niečo. Smoknutá rampa. Tak čakajte pred tou rampou. Dobre, idem do dverí. Kúkajte toto. Smokujem to. Choďte už tu rampu. Ja otvorím dvere. Veľký. Flešujem hodné. Poďte. Pekne. Aha. Takže traja na rampu. Traja držia rampu. Ja ti hovorím, to bude Čech alebo Slovák toto. Jasně, zaběhu. Chipsy. Pohodě. Dobre. Traja na rampe? Keď smoky vonku? Dobre. Zase 16 fragov, 16, 15 a potom nič. Však ten Sangar uvidel, že celé to je čisté. Ja viem, ja som druhý smoke nehodil. To mi nevíde. Ach bože. Píš si Skunkovica do banu potom po hre? Skunkovica do banu? Čo to je? Prečo? Je to si tvoj nick? Vo vnútri bol Sizo. Môže bude von skanovať. Dvaja rampa.
vybehol a dal mi proste odzadu ho nedám s tou Glockom pojebaným. Ja bych ťa prijebal ten tam. Stíže, abych ťa zabil. 39 v troch. Nie, proč mě jako... Lebo si tam dupol a on sa vrátil späť, lebo sa zlakol, chápeš, ten kokot? Okay. 9-5. Dík za pointy. Všetko kono nič. Tak level ty sa dneska nebudeš, ale zajtra je tiež deň, nie? Pohoda. Smoke. Náčko mŕtvy jeden. Ešte jeden rampa. Náčko dva mŕtvy. Poďa. Okay, jdeme heaven. Heaven. Kúkam. Je smoknutý. Na hevne je mŕtvý? Není. Heaven je. Okay. Ešte jeden na hevne? Nevím. Nie, rampa akačko. Ide radio asi. Sa mi vidí. Pozor napravo, radio. Upec. To si ako myslí, vole. Bože môj. Tuším si hovoril, že je to ľahké a už si zapáš 4 mesiace, ale to väčšinou zápasia moji s tým 3 mesiace, vieš? Väčšinou ako... sa snažím jak kokot. Čo je hento u zlaté rukavice, čo to je? Seriály už som videl, hej. Má byť nejaká nová séria, nie? Flešem mi to do oken. No, tak flashol si mi. Niekto mi trgol. Na CD spawne, príde červenej kokotine. Bude, možno pôjde k oknám. To dvaja držia na mňa CT, čo im to jebe. Super jebaný. Ja by som sa vedel, jak to držia, keď boli traja na rampe, teraz dvaja na CT, keď ideme... Málo. Rampa. Mama, už má, ideme to dokúvať po tejto hre. Chyba nám 30 minút z toho finálneho dielu. Minus venku. Ide z Pekne, rampy. pekne. Minus. Last rebrak, pekne. Takzvaná rozoberačka, poďme. Potrebujem drop. Ja môžem. Treba ti ešte? Či máš? Žolo má, Svido má 7000, on ti kúpi. Zdravím, Myši gang. Čau. Za červenou. A close. Horné čisté. Ešte von. A ešte jeden za červenou, tuším. Ak si ho nezabil. Jirkou head movement, však dobre, vyšlo mu to. Som rád kokot. Bol dôležitý zápas pre mňa, ako hovorím. Banka v rep. Dobre. Rampa. Dobre, dieroval. Nehovor, že do smoku ťa dá, lebo ty sa postavíš do stredu dverí a začne tam strieľať. Musel som Poďte rampu. opätovať. Rampa čistá, chalani. Jeden je vonka Minus, na CT. poďte, rampa. Bežíme. Poďme 9-9. Jeden single dory, ide k double doorom. Prečo po každom kille musí switchnúť zbraň?
Ten Jolman. Ja by som znamená, že koľkokrát tak zomrel, vieš, že zabil jedného, išiel svičnúť zbraň a vybehol druhý. Double. Okno. Je Asi. okno. Já se schovávám. Máš moli. To je ono. Pekne. To je ono, nádhera. Chalani, som tu mal otázku, že koľkokrát sa človek nadýchne za jeden deň. 3600. Typek dodal zase za seba, ja som hneď, že typol, že 20 000 a je to správne. Chápeš? To ti možno len chce pohľadkať ego, vieš, že si nie je úplná tupá guma jebla. Však je to moc. Podľa mňa 20 000. Však koľko? 3000 priemerne za hodinu? Alebo aj koľko? Tak ja dýcham dvakrát To za nevidno. hodinu. Raz na začiatku hodiny, potom druhýkrát na konci. Čo znamená, že nedýčem. Naľavo. Pekne, Miro, poďme. V maine, ty koko, kto tam je oranžová, kurva. Poď. Už budem mať kalach. Koko, tak on pri ňom stojí do píči. Poď plentnúť. Na ventě. Počkaj, je to oranžová? MCT. Je, že? Viem, prečo som skapal. Vyjebaný skurveň, máme tu jazdil na tom rebríku. Jazdil. Bazm, čau. Juzdo, čau. Mejne, typek. Minus. Nie? To bolo z mainu mŕtvy? Jo. Ne, zvenku byl mrtvý. Dobre, hodím moli do mainu, počúvaj, či nehorí. Vodok asi čistý, chalani. Hodí. Hory. Maine mŕtvy, dobre. Hore Môže byť za sajtom. rampa pri hevne, typek. Na rampe. Za sajtom na Ačku, zase na Ačku jeden. Kde je? Side a last. Zdiačkový side. Dobre, tak hoďte Bčko. Idem Bčko cez secret. Pozerajte mi venty, nech neskočí. Pozerajte mi venty. Neskočí. Už tam môže byť ale. Rampu. Už tam může být, no. Tam na rampu máš. Budeme, pekne. Aj, Damage dealer. my sme- Nedičem. Mám 16 000. Aj predaj to. Ukáž, Škaredé akačko. ukáž tvoje, do bielu kokotčinku. Porcelán. Pardon. Počkaj teraz nejaký push. Zahrajme to kolo pomalšie trošku. Nemôžem uľaviť tempo, lebo potom si... Chápeš. V maine, low. Na unime mŕtvy. V main jeden. Minus, vonku ešte, pri CT, kde si. Minus rampa. Ja tam side Ačkovi. Kde je last? Tak padol ten smoke dole. Môže byť rampa. Pekne. Ty gumička, skurvený. Miro klasicky drží štafetu. Od konca. Obdivujem, že toľké roky vieš hrať rolu farbo slepého. Ja tu jediný držím lobby normálne každé kolo.
Prehraj a na 20 subs, tak to zabudni, kamoško. Ani za 100 subs by som to netrovol. Som na spodnom s bombou, chalani, jak môžete. Ideme. Poď. Plantujem, dole. Ide ti Poď rampu v okne. dole. Rampu ti ide dole jeden. Ježiš, ty kokot. Je v mainu kokot za smokem, pičus. Môže ísť single, či nemôže? Dík, vyvel mi Venta. single. Vy retardi, som dole, plentnuté je! Či to ty horíš? Ja On hovorím. drží. Ale piču drží! Či drží? Nepiču. To bylo. Za singlou. Neviem, čo to bolo. Koko, to je strašné. Čo bolo? Kam bežíš, Žolo? Čo kam? Konec. Posledné kolo. Aha. Čo ti jebe, toto je moc, normálne ma jebne. Aj sa rozbehol, aký mi cez sejvuje. molotov Videli som sme sa Rigli vystúpil. plant, Zase kamaráde? prvý? Ja som prvý. Tak zase druhý? Token, ty si kde chceš byť ty prvý, prosím ťa, zas, ty kokot. Prosím ťa, pozri si tabulku. Bol Pretri si prvý. oči, ty kokotko. A to, že si mal ako 90% Posledné hry kolo. 6 fragov je ako čo? Ty kokot. Ale ja hrám vtedy, keď ja chcem. Čo ja Aj, dobre. Dobre, tak to potom chápem. Bodyčer, vyhrali sme. Ukáž? Koľko máme? Go next, Mirage. 1916 rating, chlapci. Počuj, ja som na to prišiel asi jak pustiť CS-ko, svízo bez toho, aby to trhalo a robilo zle. Fuck to. Počúvaj, keď pustíš CS-ko, že play na Steame, že ti ho púšťa, tak zaklikni si Chrome a niečo si tam píš medzi tým a mne ho pustilo v pozadí. Ale maj som alta bol, že hneď, aký by bolo v okne alebo niečo. Fakt? Prísahám, že mi to teraz stalo. Osmínal som sa. Také, čo sa mi to teraz stalo. To je pičovina. Prísahám ti, že sa mi pustil na pozadí a celé sa načítalo a už som sa doma iba hodil do hry. No by zas chčie? Nie, zase. Tomu neverím. Tabak ponožok môžeme dať. Si som povedal, že bude posledný dneska, ale tak dáme teraz posledný. Guma skurvená. Čo tu čupí tá retardovaná opica. Ďalší. Čupí tam nejakú, čo? Oni normálne tam opičáci čupia. Je proti mne niekto, kto má 35% winrate, 40% a 35% winrate. Proti nám? Jo. Tak sú piči. Hello z Gredeck. A aby ste vedeli, tí proti nám majú 5 prehier v rade. To jak my. Však ale problém je to, že už musia vyhrať, vieš, možno. Ej bro, what's your name? Peter? Gredek. Zgredek. Mulano štýlo. Zgredek, yes. Dobre, sme tečka, super. El Niño. Zgredek. Beautiful name. You are from Poland? Yes. We are brothers. Where are you from? Slovakia. V Poculze reprezentuješ Maltu v lyžovaní. Král snehu čepeš, nie? Že ti strplo čelo a dal si velo. Mulano štýlo. Aj som window. Daj mi počkaj, môžeš smoknúť aj short, Jolo? Vieš smoknúť short? Aj smoke on. Bajke vlad. Kon, ideme. Keby nesmoknúť, ja chceš Bčko. Mulano štýlo. Hen to by vyšlo ako totiž.
Short to be, guys. Čakajte na to. Wait. Flashujem ti to? Poď. Poď si Izo, ja spôsobím tebe. Dobre, letíme aj my. Dám za autem. Pri aute. Side. Market. One market. Zbijap. Je papek? Pod ním short. Je. Tam Pozor ťa na uvidí. Tam ťa uvidí. Pekne svizoč. Svizič pekne žuvák, vyhrali sme, môžeme dať. Dáme tam Ice Mint. Skoro mi znie najebal, dobre. som 20 HP. A pekne voňa. Si ťa uvidel. Takže máš říct bombu ty a plantovat ty. Ještě taky. Co si toxický, si Izo dneska. Nejsem. Debilu, to nepatrí. Čo smokuješ? Kon? Okno. Nesekol to náhodou nejako priebano, či nevideli ste to? Monsters. Všetci mi. Nezabudnú ani jedného. Plant blue. Pekne žul. Be careful, Palace. Ramp. Majú pár hitov. 4. 2 ramp or more. Chápete to, chat? 3 frážiky a pohoda. Tak ľahko. Čiže čo keby som jeden stream rozprával úplne zrozumiteľne, pomalšie a mekčil by som všetko, čo sa dá. Ja mám jednu už. Chápeš? Vizovú opiču. Smokni okno, ja molotovnem kon. Poď do baraku, jeden je na schodoch, státe by nikto nemal byť. To v okne. Konektor si smokli, short vybehol. Pod barákom, to čo si ty kokot? Kolik jsem mu jako dal? Akú taktuku? Tak nejak. Čo to bolo za jeba smoke? Nedrbol ti hlavu, či? Drbol, no. BOOM! 85 jsem mu dal. Nice. 2 kola bez nadávky, gifneš sap. To nedám. V okne hraje Vipo. Tak smokujem to okno. Dobre, ale oni si to zaberú ten mid, keď budeme dvaja iba. To nemáme šancu. Ja viem. Ja ho zabijem. Zander mu takú napalím hlavu, že mu zvrtne kotníky no mé v izbe na stoličke. Jeden short, one short. Ups, pushing. Be ups, pushing. Si vybehne len takto. One behind, T-spawn. V okne. V okne Vipo. One shot, one window. Shot dead. Jeden short, one short. Je na shot. One con. City one coming.
Smoke short. Pozor na CT ticket. Som si to podal zlato, ty kokot. Čak ti to hovorí. Čakám hodinu ale na ten smoke. It was side or ticket. Tak kamaráde, tento je akože jasný. Nechcem byť akože kokot, Na ale... drogách trošku. Fúúú. Miro 03 klasicky. 54. Menšie ako jedno. Van Iko. Iko. Kontakt B? Nie. We can try kontakt B. Tak počkaj, ja aspoň smoknem ten Ja nemôžem nech si kúpiť smog, myslia. lebo budeme mať peniaze na kalať ďalšie kolo. Ja smoknem ten Dobre, okno, dobre, to dobre, okno, dobre. hej? Aspoň. Pôjdeme si ten smoke. Môžete. Počkaj, hodí potichu bombu. Vymenem prvý. Ide za mnou hneď? Pod barákom ten koko. He's By bolo onom do okňa. Čo je potka normálne. To je Kde ale bola tá z potkan. MK, ale kurva, kde som to tam hľadal do piči, kde ju odjebal. Snáď sa do piči neprišiel som predať body, neboj sa. Pojďme mid. Lebo je vypol a rozstrelajú nás jak židov. Židalov? Židov. Short. Ešte jeden v okne, jeden short. V okne, ale nezačal do shortu. Ačko čisté asi. Jungle. Horí ti. Není na sajte. Ja som počul USPčku strieľať do Nie chrbata. je tam. Pičovina. Môže flashnúť junglu? Smoke jungle, please. Smoke Sedem jungle. jo. Maybe som City piči, Care, to je City AVP, I think. Môžeš plantnúť. V okně, v okně. On ho dal. To bol ten sniper? Mám Asi, platí na neviem, tebe? neviem. Plantni na mňa, na CD. Jasne, tam je stále, nedal ho žolo do piče. Ja neviem, som povedal! Piču. My som počul, že dal ho. City op. Prečo je chrbtom, že sú dvaja? Hej, mlík, serus. Mid ten CT. To je vlastne dobrý cross, že? Strelal sám. Aha, dobré. Peeking you. Je pre teba dobrý plan, či nie pre ňa? Nemá. To ako nemusel takto prehrať, či kolo? To je dement. Takže týpek prostě jde a zoomuje prostě i rampu. Když muž se střílí jenom v konektoru. Keď som dal prvýkrát nikotín tabak, nič nebolo, chcem to skúsiť, tak jemne sa mi točkala hlava a bolo to také príjemné ako kokot. Keby si zrazu proste ťa vystrelilo na nejaký obláčik a bol si 3 km vo vzduchu a bolo ti dobré ako vado. Smokuješ okno? No, dal som sa na to. Čo? Smokol som. Vy neviete vyprávať, vy ste tam aj chorí a kokot. Nesmokol si to. Tak to som myslel asi. Ani slovo. Myslel si to. Pod schodami. Pod palácem podle mě. AVP jungle probably. Vždycky. Môžete ho flashnúť? Nemám nic. Vyskúš na mňa. Rest. Tak zabije nás proste, lebo Neviem, kde si sa kúkal ty kokot. Understairs AVP. Or one probably. Dozadu, jde. to tak ako tak rýchlo sa Je tam celý dostane na- spotichu, že nám dojde vieš? do chrbta.
Včera som sa kúkal pod barák do píče celý čas. To ti nebolo? Poď, to dáš. Nie, ja som nevracal z tabaku nikdy. To bylo kolo level 2. Ty chápeš, že ma byl do chrbáta, lebo Miro nedržal chrbát? Či sa kúkal do steny, či kam? Bolo mi dobre, že mi dal kajcov. Som to mal na streame. Škoda, že mohol si dať viac. Hej no. Miro 1.6. Žilo aj isto nervy ako teraz. Budem hlavu s diglom na mize. Poďme do diglovice. Navrže tú hru prehráte, myslíš? Podľa mňa je akože šanca, že to dáme. Ale už je to 5-2, čo? Nie, nehral som Kasa na Malte vôbec. Ja som navyšiel kvôli UFC, že to ani. Na piči. Jak to Koľko prežije? chce? Short. To je nám dozad na stopéra. Máte vestu niekto? Idem na chalani, na ceste, On ťa hej? počul, ale res. Ja viem, viem. Poď cez spawna. On ide zo zadu, možno. Ja som retardovaná opica, skurvená. Na CT, nie na CD, na default book, kde sa Počkaj, len to na je. mňa ho zabijem. Bude pod sajtom, podľa mňa. Teda pod domov. Firebox? Firebox, utekaj. Sorry. Tady. Ide. Ten má malo tento s VIPom. Kde nám mal bol, tak mal tu prejsť za 20 minút, takže sme boli všade. No za 20 nie, ale tak za hodinu. Setrel uprostred konu, to chceš. To som asi... Lebo si nemohol skočiť ani na schody nikde, že on je kokot šťastný. 9 mal proste, 9! Poďme ten mid rozjebať všetci. Normálne to tam rozjebať. Poďme. Niekto dal sap, som neviem, čo bolo to bol, čo toto bol. Ktoré bolo to meno, ktoré mi dalo sap? 6-2? Čo sa mi na Malte najviac páči? On zjeba. Valeta. Kone jeden. Sťahoval do šortu, chalani. Sťahoval do šortu. Je tam. Do sajtu. Bude to pušovať asi. Sťahoval zo šortu. Ja som ho počul sťahovať, tak čo ti bolo? No je tam stále proste, vyťahuje si ten smoke. Je Hodil nahoře. si hore na tým, na hore. V okně, vypal. Zezadu už mi jde. Super. Je na top midu. Choďte do piče, ale fakt. Jebte na to! Kurva! My? Hej? Ja hrám. Ja neviem, čo sa tu deje ako. Že ja prídem normálne do underpassu a žijeme dvaja, ty Čak, ale kokot. ty tam volkuješ normálne 20 minút, kým sú traja mŕtvi. Nie, ja som ho zajebal, Miro. Ja viem, Ja neviem, lebo- ale ty lebo máš ti molotov napríklad hečko do okna, môžeš ho tam molotovať a on Nie, zatiaľ nechcel vypikuje som, celý lebo mid. som čakal, lebo už boli moji mŕtvi a pikoval to s výpom, takže mu Neboli najebem. mŕtvi. Boli mŕtvi, ty jebo. Neboli. Jeboli. Jasné, on hodí smoke a kúka sa do pekla, tá guma skurvená. Vyjebaná. Prehrali sme, libnite to. Tento Polák čo robí? Top mid si vypustil. Dobre. Dve výpa. Áčku, dobre. To je mŕtka vyjebaná Polska.
Ja neviem, jak sa volá tá oblasť, kde mal, že oný barák, Svizo. Dvakrát ma jebne z VIPa, proste ešte za stenou. Dobre Svizo, však dobrá hra. Dobrá mapka. Mapa je dobrá. Mapa je dobrá. Mapa je dobrá. Stačí, že fragi, že Kdybyste vyhráli nože. Mapa je po piči. Mapa je strašná. Možná kdybyste vyhráli nože. Neotáčeli se zádama tam. Čo? Ja som pomáhal Restovi, keď hitol prvého a zabil nás z boku. Nemyslím, nič ten buzerant jebaný. Polský skurvený kokot. Môže byť Vandry. Maybe Underker. To je smoke v Andrew. Na despawne jeden. B. Or no. Čo smoknem, CT? A ideme na A? CT vypo. City je vypí. Jo, neviem, či som dobre. Anglos taky vypal. Nie, to stiahol na to CT to Ja som vypo. zabil jedného v džungli, vypol. Pozor na short. On si vyskočí na ten skurvený box! Na CT. Dobre. 4 životy mu zbydou. Krása, GG. Jebíčo, to je moc. Musíme ísť ďalšie, bohužiaľ. Tak to ideme hrať. Ideme, kým nevierame. Kým nevierame dve po sebe, ale. Idem mu zabiť na bečko do kukuta. Ej, ja nedal sám do prčíc. Prečo mi to neukazuje v čete? Caps pushing, Short, caps no. pushing. Kurva. Tento zašartuje. Ticket. Ten náš nič nerobí ten náš, Čo nič. to robil, ako na to mi tá guma jebla. Pushuj API. Dobre no. Sranda. Ej, tam je furt plno ľudí, úplne. Tam to nespalo vôbec. Musí tak ľahko hrať, keď majú celý mid. To je piči normálne. Poďme hrať túto mapu vyjebanú, skurvenú, to radšej Dobrý DAS by som hral fakt. DAS sme otočili z takéhoto stavu, vieš? Čiže dosť sa dá otočiť. Toto? A hra proti nám 35 min rate, kokoti si povedal, nie? Že sú slabúčky. Ale vieš o tom, Tak že oni budú chodiť 4 a mid, lebo vedia, jak sa to má robiť. Však aj my ukážem na mid, jak sa to má robiť. My sme im to ukázali na mid. Všetci mid. Všetci piati. Nehovor. Oni boli ale rýchlejšie, jak ja, chápeš? Jak to mohli byť rýchlejšie, jak ja? Išli do Andru. To robia ten kolotoč, videli na TikToku žolovo místo. Kde idú? Asi BFs pro... Oni môžu ísť ešte kľudňačko. Mid. Nevidím ich na B. Again, mid. Co to znamená, jo? Jak jako hraju? Ťažďou sem nechodím, lebo sa venujem No, rapom, nech je v ale Rekovicách môžu ísť mid a znovu do Andru, pôjdu T-spawn a pôjdu na Ačko. vagabund hra ešte horšie. Ty môj kokot, to jak sa dá. Mišo, sa spamataj. Jako jak hraju? Skurvenci. Ačko. Ačko. No tak to nič, ten polag je jasný úplne. Pekne Svizo. Díky. To čo mi najebal 3 hlavy s Glockom? Bohužel tvůj cross je úplně na píči. Dobrý, jak chod. Řekni mi jakoby, jak to hrajou prostě. Jak? To No, co je? buzeranti sú to. Však srandu si robia no.
Dáme Forceový sú, či nie? Púšťame mid, alebo ideme Echo? Ak nevyhráme toto, tak neviem, či dáme 10 rade. Ako však môžeme, ak bude výpov, všetko do piče. No nič. Smoke click on. Bčko jeden. Pušujú B. Zostal. Neviem, že som šiel okolo konektoru normálne a dostal som hlavu. Aha. Plan B? 4B, 4 jungle. City, left. Kitchen one, I think. Jeden bol short Mirak. Short. Pekne, jaká ninja. A to netrafím ho absolútne. Ale ninja dobrá, zabite ho. Proste ja som ho nedal ani hit. A to, že vás išli hantiť, som mohol defúznuť. To sú dementi, ale totálni. Jak môžu takýto vyhrávať nad nami? Rest, daj damage. Zašli za CT. Drž pičku, ty blboune, ty kokot. Budou zase mid, určitě. Smoke okno. Na top midu. No na... Flashuje mid. Ty darmožráč, Za trešom jeden. tak ja tu míňam svoje ťažko zarobené keše, nie? Aby to zahralo potichu, jak ščučka, keď ju dusím paplónom a ty sa ani zo slušnosti na silu nepousmeješ. To je ti solidarita. Začala válka. Končí mier. To je despawn. Nebo despawn. Despawn. Dám. Do. Heaven 4 on ace. Kde je tam? U televize, u televize. Nožka skurvená je. Sme boli aj Gozo, Kamino, Modrá Laguna. Nie, teraz sme neboli nikde chalani, len sme sa boli na JS-ku, UFCčku, však som bol na Malte 10 mesiacov, či Dobre, teraz koľko, vieš, musím mať takže som tam bol čistejko. všade. Dajte pozor na rush. Ale teraz sme neboli nikde. Len tak, že reštika, pozrieť UFC, na baráku sme lehnili a kľud. Vyžral som svízový citronovník a pomarančovník a ešte jedna vec a neviem, jak sa to volá. Aj moli. 4-11 asi posledný, ale nevidím, že jeden frak a som prvý. Top mid, smoky. Jeden Bčko. Top mid one. Idem za tebou, Miro. Tak idem Má na flash. One pit, one A-ups. Jeden bol upy, dvaja boli upy. Jeden dostal jednu. Byl na top midu, ne? Jeden bol top mid, hej. Jeden, smokl si to. Čo si smokol? Konektor. Ok, idem za Mirom. Pojďte si za smoku, pozor. Hej. Iba short kúkaj. To se nedívá nikdo na A teď, najednou. Can be short. Môže byť už pit vybehnutý. Ja som ho smokoval. Pekne. I think one jungle. Bčko mám. But I'm not sure. Short. Pekne. Ladder. Ladder room. Last. Good job. Žol, nevidíte Vipo? Že by si šiel na mid jedno kolo? Kým dopadne smoke? Či nevidíte? Môže. Skús si zobrať. Lebo ňu hádžu úplne tak neskôr. Takže možno si nepíknúť. Prostrel mi to. Hello, here is Sweet, Scarlet from Malta. I really enjoy our sexy Možná nějaký smoky tady. anima. Al
Ty zvíra, Čistý dom je, chápeš? čistý. Však aj po slovensky. Si ma čakaj? naučil, Tam asi. Anyway, stále mi ide. Vyběhli, jo. Za ten kokajník. Ty huncu. To je kokot, vieš? To kde bol? Vybil zo smoku sem, debilko. Jaj. Mal som nechať zabiť Jola, čo je. Tá laguna je krásna. Znova mi to. Ale najviac sa mi ľúbilo akvárko na Malte. To bolo pekné, tam bolo taká, keby, taký tunel a na tebou boli žraloky, pičovinky lietali. Ty tam krmili zrovna. Či sa vykal skurvený. Vieš, tu mám, len ja tam mám posunutú webku, tak to nevidíš, vieš. Sorač. To dobré si. Ja to napadlo, že máš vlastne to webku. Mid. Zapalím pod okno. Idem pomôcť Mirovi. Idem tam. Ačko minus, ne? Butu, rest. Idem Ačko. Idem Bčko, budu rest. A to... máš flash Miro? Že by som pikol mid? Poď. Flashujem. Tak dvaja pod oknom sa na mňa kúkajú. Tak to je halus, toto je halus. Může být na CD? Jeden jungle. To je halus a prečo mali flashy skurvenci? V konektore, jeden. Sú na schodu. Pekne žolo. Side. Jde mi na hlavu. Žolo, pojď to na tebe. Nebola hlava? Počas keď sme prileteli, tak pršalo, ale potom bolo úplne krásne, slnečno. Hneď od rána. Dobre si to na mid rest. Yeah. Choď B si so s ním. Alebo ten fialový, lebo ten chodí Ačko, nie so mnou. Ne, on chodí Ačko. Rainer som celý. OK. Pushing. Na pushing. A? One more. Pit. Bomb back. To je salát. Jo. Je palát asi. Pit čistý. Čistý, bude API. Kúkam API. Skôr CT kúkaj Svizo, aby neprešiel. Ja kúkam konektor. No poď, gumáčik. Vybehni ty gumáčik, ti napálím tú hlavu. Kde? Bomba je stále na rampe. Ideš do baráku, Žolo? Jo, idem odzadu. Ja ho flashnem barák. Kúkal sa na teba, či nie? Nie, na flash. Vidíš to, ty kokot? Dúfam, že už sa tam hádajú. Už musia ísť Bčko, podľa mňa. Teraz si opatrne podržte nejako. Ukážu dominanciu s tým VIPom. Uvidíme. Jak to postřílim. Pompka. Daisy, kamarád, by som Daisy zahral, ale ešte problém, že ma všade snajpnú, chápeš, to svine z chatu. Chápeš?
Easy, rakovina, ako som mal nervy. 2 fragy som dal, alebo 1 frag za 4 hodiny. Aby ma to na tom Bčku, hej. 6 kôl po sebe, ani jedného. Počkaj, teraz si nám pôjdu, budú mať eko, pozor. Pozor, budú mať eko. Ani som enemy nevidel. Smokli. My čistí. Žol, smoknem ti API? Nie, veď vravím, že clear. Ono, pôjdu do Bčko. To pôjdu Bčko asi. Pekne si videl? Prebehol už cez ten mol jeden. Idú? Nejaký, ale neplentuj sa. Jasně, jdeme rozmodrát. Však tu na aute už, ty kus. Backside, už sa normálne v sajte. To čo si tam povyvádzali zas? No, bench a side. Dobre, tak to som odpadol. Tak já nevím, jakoby, hečknu jednoho, zabiju ho a nikdo nic, tak jaká, jste kokoti? Bench. Škoda, no. Choďte do piče, eko prejebať. Konečne ti idú Bčko, Miro. Kurva. Ja som nič nevidel. Zomrel som tretí normálne. Ja sa tu snažím na tom piči fakt prejebať. Extrémiček. Možno ešte remiska môže byť, Žulko. Daj mi raž ďalšiu. Tak ja by som dal, úplne bez problémov. Na midu, dá mi hlavu, zaběhu, jasný. Pohodě. Jsou mid, můžou kon, můžou všude, do okna. Tu máš na Bčku, res, vypo na B v kuchyni. Ja ho zabijem. Ešte jeden. Prešiel short už. Tak dobre, no tak, neviem, ako. Nevidím ani hovno. Čo už, no? Poďžolo, je to na tebe 1v3. Snažil si sa, Žolo, nevadí. Vy ste jebli, to sa nedá takto. Nedávaj ten Miráž vyjebaný, prosím už, kurva. Vyjebaná mapa, fakt. A čo je na tom vyjebané, že sme to držali Lebo dobre? všetci to vedia, čo sme hrali dobre. Že sme to skrátili a koľko sme to mohli kľudne vyhrať, len retardi. Áno, ale nemuseli sme nič skrácovať, ty kokot. Jako nás dva? Lebo zoberú výpa, traja zobrali výpa, proste to tam nemáš čo spraviť. Takže prehra. Znovu. Go again. Chcem si zapaliť 10 cigariet normálne naraz. Z piči. Mal by začať žutábak, chápeš? My sme tu nabíjali spoločne. Keď bude box, poviem zradať boxy, že koľko ich máme a podľa toho. A už mi nejaké prišli. Stávky. Čo ti jebe, to je strašné. Plus 75 000, krása, mne je zle, chlapci. Proste zase mám 1890 rating, ty kokot. Toto je moc fakt. Čo máme spraviť na to, aby sme vyhrali? Počkaj, skúsi to s tým CS-kom, že či mi to teraz pôjde. Či to dokážem ojebať to lagnutie. Podľa mňa, hej. Ide mi do ďalšiu, dám znova na prehru. Ideme rovnaké zloženie. Teraz to dáme, podľa mňa. Inferno by sme si mohli dať ináč, nie? Inferničko. Bolo tam na výber.
Ja som dal Mirage, lebo Žolo chcel teraz celý Mirage. Však ja by som dal znovu kľudne, mám rád tú mapu do piče. No ukáž, čo bude za mapu, chlapci. Ja mám, koľko máme average killov? Ja mám 19. Nejaký rusáčik 15. 16, 18. Aj Miro má 18 average killov. Dobre. Dobre. Kto banuje? Oni či my? Já prosím tě, to bude Mirage. Já doufám, že to bude Mirage. Žolo sa poteší, že mu zabanovali. Já doufám, že to bude Mirage. Já doufám, že to bude Mirage. Normálně nice. Teď přijde kamaráde a půjde znova na cigáro. Čo ti jebe, Žolo bude mať nervy jak kokot, chlapci. Žolo bude mať nervy jak prasa, chápeš to? Čo tu za chvíľu budeme rolovať. Stačí vyrát nože, letí do této. Jožo, nie, môže skúsiť. Ako je tam magnes, kto ukludne hlavu dosť. Takže môže to skúsiť. Ja si myslím, že ako určite je to neuvidíme. Počujeme. Som zvedavý, či povieš, keď uvidíte to mapu. Vyplň monitory. No už nevre. Čiže stavkujte, máme pár minút na stavkovanie, poďme. Všetci na výhru. Ja som nedal Mirage, ty guma damianská retardovaná. Mne to je jedno, v ktorej mape som prvý, chápeš to? Ja len mám preferencie, že nechcem hrať Dust 2, lebo to je dogshit mapa. Dal som si paralel na hlavu, ty kokot, a ešte viac ma boli z vás, ty kokot. To vidíš mapu, akú hráme, kamaráde. Tak ja uzím to. Tu sme ešte dneska nehrali, nie? Zabanovali Dust a Inferno. Fakt som sa snažil, 10 sabov, ty kokot, chápeš na kiku, vieš čo to je? No. Resty vlastne vieš? Aj Svizo. Aj ty Miro vlastne, ty tiež máš na kiku. Je to veľa. To som nedal s golkom 6 či 7, čo? Idem sa im chrbtom Hello, otočiť, bro. Vy svine vyjebané. Dívaj sa. Svizo. Idem im chrbtom sa otočiť, pozri sa. Však pohodě. Chaň Mirage je dobrá, chápeš, debalansná tá mapa. Mně už je to jedno. Už ti to je jedno? No. No, má hit. Který? Neviem, ale obidvaja by mali byť asi tak. Tento je odo mňa low. No poď Svizo, vyhraj to, ty To kokot, na tebe. nešpekuluj tu. Bo sme prehrali. Jebni Je ho. to na teba, poď. Pekne, Svizo. Svizo. Sorry no, že jsem zabil 2, sorry. Sorry, že dal ace. To je staré tardi. Gumáčikovia. Yes, poďme zase. Yes. Dobre, poďme na to. Pôjdeme na mid. Ja viem, čo vyjde prvé kolo. Jak chcete vyhrať, tak mi povedzte. Oni nie, drž piču, hrajme spolu jak oni. Hrajú. Možno raz ich presvedčíme, že pôjdeme 5 mid každé kolo. Však to chodíme úplne, že 90% Ty hier. volkuješ 90% času buď na... Nie, to som tak 2 mapy použil, kokot prvé kolo. Nie, to je posledných 10 má, preto Nie, máme to tak 0% 2. rate. No jasné, kvôli tomu, že to vyšlo vždy, ty koko, že? Aj som tu window. Ale nemám smoke na kom. Možno ísť do konektoru. Choďte. No čo? Nešortuje. Dobre, konektor, nevíte hlavu. Dobre. Po piči to vyšlo, chlapci. Žolo, nechcete si ísť na myč, všetci, ty kokotko retardovaná opica? Pankon. Žolo, nechcete si ísť na myč?
Má jeden život, Žolo. Môže ísť bečko. OK, v pohode. Shorty budú. Že máme ísť spoločne na mid a na short všetci, ty kokot, a vybežem tam To sám. strašne predal. To je super. Dobre, Žolo, ale zbytočné. Po piči, ale nepostupíš, chápeš? Po piči, ale nepostupuješ, Žolo. Povedali si, máme ísť 5 na mid a bol som na shorte sám, ty kokot. Jakým zázrakom? Ja som na Bell. Jakým Však zázrakom? vy ste vraveli, že poďte konektor. Miro vravel, idete Ja som bol v konektor. konektore so Svízom. Ja som Bell. Tak ja neviem do piči. 3700. Nebývali ste náhodou na Slieme? My sme boli asi na 4 alebo 5 miestach sme bývali, kamarát. My sa sťahovali každú chvíľku. V St. Julien sme boli, Melihe. Vyběhnout a umřít. Bežíme. palátke. Dobre, na rampe stojí. Ja ty kokot. 51 v jednom a vystrelím 3 náboje na rovnaké 41 v miesto. jednom. Good job. Má 8 kg, no. Tragédia jak chuj. Smokni okno. Párny Sparky jsem byl na Mac Drive a do Big Macu jsem nedostal ani jedno maso. A čo si im povedal? Ale dúfam, Čo že im na to to bude povedal? lepší jak ten predtým, lebo ten bol na piču celkom. Budú pušovať, pozor, hej, ten mid. Dobre, tak sme si smokli všetko. To prečo ste všetko? Na Bčku mŕtvi, ak chcete. Na Bčku dvaja mŕtvi. Môžeme Dobre, ísť jeden kitchen. Berem bombu, idem bežem. Last? Zákon Neviem. také. Neviem. Zákon. Market clear. Neverím. To je vončo. Neverím, išli sa nami. Neverím, zabili ste niekoho, vy debílci. Ty si dal konečne frak. Dvoch. OK, Žolo. Nie ty. Žolo, ty si vedel, že si dal pred 3 kolmi 2 a tedy nič. To zahrali 3 kola. Ale však, lebo vy ste to pušťovali, ja som čakal odzadu, tak ja to hrám na výhru, nie kokot. Dobre. Dobre. Tak ideme hrať na killy? Dobre. Mám piči. No to som vedaj, Budem snaž čakať sa. doma. Snaž sa, poď. Happy. Pušuje. Short. Ladder. Zobral si jakačko a ide tej spam. Ide ti... Jeď. Happy. Ten má malo asi. Jeden na defaulte. Jeden stále Bčko a jeden môže byť short. Ladder should be low, I think. Default. Jeden je Ačko. Iba jeden. Window. Videli bombu. Poď asi my. Ešte Bčko a idem začať na mid. Mám skryť to v okne Môžeme zabiť. ísť mid do konektoru. Zapalím, hodím moli do oného, do konu. V okne. Dobre, Idem skákať, ty kuj. Takže v okne. Tiež si mohol asi skôr, keď ideme konektor molotovnúť to okno, ale tak... Čo bol aj v konektore v okne, nie? Tak je tam, ja som nemohol zasi zabiť, keď letím vzduchom. Prečo Žolo streamuje na Kiku? Dostal unban konečne.
Už má unbaníček. Mal 100 HP ten svoj palácu dolu. 100 HP mal? Vážne? Vážne? Jeden je pod schodami. Dvajáčko, traja to budú. Videl ma totiž. 3A. Scoutka, jednotka. Schody. Steps. Dobre, zorem bombu a idem niekde nami za Mirákom. Počkaj, si jeden dal. Pod domom, pozor. Lepšie máčko. Tam mi zdá. Miro, ideme za nimi na Ačko. Mám ide som. Mám mid. Mám smoke, nevidím. Jungle one. Počkaj, to flashnem. Info, a to máš. Mrtvý na Ačku. Kamaráde, Pekne. normálně najebal normálně ty kokot. Do klávesnice. Tragedia jak chuj. Nádhera. Nádhera, chlapci. Hodíte mi? Žol, dobre, už nehraj na killy, ale hraj na výhru. Dobre, lebo odkedy si povedal, že hráš na killy, si nedal ani jeden. Dostal som jednotku zo skalky do špiču. Máme 1 výhru, 2 prehry. Uvidíme, čo toto. Čo som tiež? Okno. Dúfam, že to tam doletelo. Andaj, mŕtvi majú eko. Go vy. Nemám smog na bečku. Dobrá, 5-7 na paláci. Môžete ísť, kurva? Že vstajte. Pekne. Mne to dupalo. Na čtvrte jeden horí. Jeden nedozad. A málo asi. Má málo. Jeden má kačku z nich. Tu bude sejvovice, kalachy. Čo tam pobehuje jak debil? Skáče na short. Vydržte, ja som jednom chalaniskovi niečo slúbil. A zrovna som ho tu uvidel a zabudol som na to. No 10 alebo neviem. Len do piče, musí ešte niečo napísať. Vydrž po hre, hneď sa ti venujem, kamaráde. Hneď sa ti venujem, kamaráde. Píšem, ale nie ty. 12, som mu nechal 12. Para. Jo, to je on. Mali fort, ne? Jaj, bože môj. Prečo mi on ne? Dobre, dostal som 404 error v čete, nemôžem vás čítať, mám 404 error v čete. Ide niekomu čet? Či zás to vyjebalo? SPG. Odesláno. Možno takto. Kde je? Tu kde je ten kokot? Kde bol Svizo? Po tebou. A jak? Jeden na B. Ticket. Behind. Na moje narodky dávam tebe peniaze a luzno. Nemalo by to byť opačne. Emote ľúbe. Máš to na kom. Oj, ono. Sacher, díky, čau. Na moje národky dávam tebe peniaze, halúzno. Nemalo by to byť opačne? Konektor, môže byť v jungli alebo v CT. Info? To je ono. Sorry, kde si?
Žolo. Šťuk. Píči, čo už ide? Ja tu kam v OBS-ku. Čo mi ide, ale v OBS-ku mi sem tam ide. A teraz pozor na tie výpa, hej? Malieka. Komu ver. Dva smoky hodili do pekla, debilci. Tu pushing. Three pushing. Bežte Ačko, traja mid. Goj. Bežte. Akože pomalšie sa to nedá? Šolo. Underpalls, man. Pekný svízák. Ale choď do piči. City. Do piče, to čo bolo? Má malo vset na to. 92 92. Oni majú full buy a pushnú traja mid. Traja pušli konektor, tak asi nebudú na paláci. Dobre, ale mohol byť jeden pod palácom, vieš? Keby som to vybal. 3650. Ja musím asi forstnúť, chlapci, bohužiaľ. Čiže si bol, kto zabil? Konektoru? Na čo blend campite radšej? Aby nám išli traja do chrbata, ak by bolo zahlásené, vieš? A nemusel som ísť do palácu, lebo tak tam stál žolo a nepušoval to, vieš, tak som navyšiel. Molotovoval konektor. Za smolkou, je za tým smolkom, dole na mide. Môže byť one drip. Dal som. To bol za tým smolkom? Hej. Dobre, môže byť na šortku. Ledroom. Last? Nice. Nádhera. Krása. Správame chaos v čete, lebo na tohto kurva sa nedá dívať. Ticho, sviňa. Ja sa potrebujem vyhrať, chápeš? To nemôžem byť s prehrou to vypnúť. Nemôžem prísť po 5 dňoch, čo som off tigos prísť a nevyhrať, chápeš? No to nejak zmenili tie pointy, alebo čo, však raz to smokneš a raz ne. Normálne na milimeter presne musíš byť. Pánko, dobre sa vám, dobre, čo ty? Zvládáš to, kamaráde? Close short. Na shortu. Flashne máčko, jak chcete. Jedu pro bombu. On pušol peklo, kamaráde, ja som sa vracal pre bombu. Názor? Lebo musím sa vracať pre skurvenú bombu, lebo je strašne ťažká na chrbáte tá bomba. Sandwich. Náročne ťažká, že sa pre ňu človek musí vracať, ty kokot. Na rampe stále má bombu, môžem môjsť ten druhý odzadu, z midu. No je on. Škoda. Pekne. Je strašne ťažká, no. Som aj boja. Žoňo, no poďme. Myslíš, že už to nebude? Nebude. Bude čakať na plén, bude pri mide niekde možno. To nie je šanca, bolo rýchlejšie ako ty. Market. Myslíš, že mal defusky? Uvidíme. Asi nie, bolo Echo, alebo Force. Dobre, žolo 4, ty kokot.
Hraje na fragy teraz. Na fragy. Ale hlavu mi ide rozjebať, ty kokot. Z čoho? Neviem. Nedostatok niečoho. Veľká moc, vieš. Tu si dá si Ťažká. dve pirule. Som mi dal celú paletu, ty kokot. To je iba 0,8 u nich? Tohoto musí baviť ako kokot. Ja som mal dneska 4. Ty koko, dobré. Vyskočil mid! Ešte jeden bol v tom ledri. Short. One short. Je tam. Ale dělejte něco, jako vy si normálně zakempíte a čupíte tam jak píče. Jungle. Kitchen. Jeden jungle, jeden short. Ešte to nabíjate, či sa pridám. Koľko tak poj, tak dáme jeden chat. Že ste to vy, nenechám vás v tom. A keď mal byť posledný, tak ešte jeden dáme, nie? Máme vypo? Máme. Nech mi rozkurví hlavu. Vidíš, Žolko, aká dobrá mapka? 10 fradíkov máš a klídeček. To už chcem vyhrať, vieš? Sa fakt snažím. A tie predtým si nechcel? Nie. Undrops. Out v konektore. Short? Out v konektore. Kamaráde. Jeden na shorte. One short. Ladder. To je ono. Videli ste ten spray, kamarátko, do tej šmitky vonom? Čo si blázen? To bola len dúfačka, že ho trafí aspoň nejaký náboj. Pardon. No, tak ako ten Tinoz. Tomu akože má šťastnú hru. I will take mid, bro. Práve tam majú dokopy 10 kg. It's clear. Jeden Bčko skákal. Under clear. Skoč si to. Nevidím nic. Podľa mňa čakajú v tom Bčkom baráku. Ja čakám na bombu, hej? Náčku. Počkajte na bombu ešte trošku. Počkaj, ja si na... Počúvaj, kultúr môj na schodoch, zabij ma zo schodov. Mám sa vyvracať na zem, či čo? Na beď, ticho! Si sa bál? Však do píče. Ninja. Aha, takže maliňák. Ten je dobrý jako to. Kamaráde.
To je ten začka? Bomba na bečku, chalani, plentnuté. Dobre, on je na bečku. Ideme spolu. Last B. Mám 3. Čakám na teba. Tak tento ako nečaká, to on je randomák a nevie skočiť do okna. Čas, nemáte až toľko. Ja viem. Kič. Mali nejak najlepší. To stia. No time. Nestíha, zhrala hudba. Už hrala? Prečo mne nehrala? Škoda, no. Maliňák. Smáli, teraz mi vyhrať isto, dívaj sa. Čo zoberieme? Diglovicu jednu, na mid. Extrémiček, toto fakt. Tomu našmu by som takú najebal, tomuto Rusovi. Skurvenému. Doraž piť. Poďme piť rašnúť. Window? Piť. Okay. I'm flashing. Top mid. Flop. Konektor. Dobre. 4 a mid. A, z paláce. To teba zabil hen ten 0-1. Ideme do toho. To ťa trafil? Arik, ďakujem ti za ten Judita pre Aliena, díkes. Co mám dělat, jako když nezabije normálně dozad paláce, ten kokot debilní. Dobre, mali Galili, takže asi helmu aj potrebujete. Tyko, ja nechcem famať ani kokot. Zomreš na Galil na jeden? Risknem to ako kodívaj sa. A to sa vyplatí, horstve. To sa vyplatí. Emolíram. Zabijeme Maliňáka a vyhrali sme. Tomu smokli okno. On top mid. One more. Short, close. Pekne. Ešte jeden tam bol. Konektor, low HP. Do piče mu dám hlavu a Galil. Čo ja bych ťa prijebal, fakt. Jeden na B. Ten kokot malý nějak prostě. Čo ti jebe? Poďte do piče, fakt. Proste, Miro, ja by ťa prijebem asi, normálne. Hej. Čo ti jebe, hečko, do huby, Ale normálne. musíš blokovať do smoku. Nože jasné, keď pušol ten konektor, ty ho chcem zabiť, nie? Že čo? Tak išli Bčku. A to si ešte vtedy nevedel, keď si mi tam najebal hečko. Ale však si Vandri, ne? Nemôžeš tam zostať. Nie, nemôžem, keď si pušol konektor a mohol som ho zabiť do chrbáta, kokota. Ja som ho mohol tiež zabiť do chrbáta, keby tam nesmol. No. Tak si Žola zabil do toho smogu, ja by som ho inak videl. Nie, mne dal. Nie do smogu. Nevyšiel by ten smog? Nám ide. Smokli okno. Araps. Konektor 1. Konektor 1. 0 HP má 2 alebo 3 hity dostal z digla v konektore. A jeden je s VIPem na B. Prostě. Je s VIPem na B. Chod do piče, zas Maliňák. Pojebaný, skurvený. Buzerant. Dobre, takže 8-4 a prejeb. Dobre. Klasický prejebiček. Míraš, vieš? To je dobrý. Počkaj, to bol jeden hit, 92. hento? Ja, jeden tabak, ty kokot, myslel zle. Hečku zoberiem. Rob mi AVP. Že ja som mal 40 000 kedysi. Potom si prestal veriť, že? Debílek.
Kúkam na party. Tak nekúkam. Mid nepušol nikto. Jebe ti, to není. Triple B. Here. Side B, side B. 2B, 2B. Bombi. 2B, 2B, 2B. Aj pôjdete ako na to Bčko aj? Ja tam sa musím pomenúť, keď mám 30. Tak ani ja. One B, off, one off. Kitchen 10 HP, Maliňák. Pri tebe rest, 10 HP. 10 HP, Kitchen. One car. Good. Dal si ho? Nice. Nice. Maliňákos. Nádhera. Čo je reštiček? Bude asi prejebiček? Dúfam, že nie. Uvidíme. To je halo, že na jednomu som strelal asi pod nohy alebo niekam. Alebo medzi nohy. Tak idem ten mid teraz, rest, keď choď na rampu, pikovať rampu zo schodov. Hej? Ja, mám spawn. Poštal mi to, Miro, prosím. Vybehli. One more. Mid. Drone. Maybe Tetris. Pozdrav, Andro. Pekne. Bčko, dead jeden. Neviem, druhý tu není. Nech ma zabije záčka nejakým zázrakom, že ten je slepúch. Zázrakom mŕtvý. Ten Maliňák posledný. Môže byť sandwich, nemôže? Nejdeme tam. Je tam? Nemôže byť jungla, však nie. Bčko čisté. Aj short, aj Bčko. Nejakého baráku sme sa nejako obišli. Šťastný kokos. Máme šťastný potkaníček pojebaný, skurvisyn. Čo by si mu? Odjebal hlavu nožom. Pozor si ich asi možno pôjdu rašnúť. Čo? Že to je pravda. Ideme na to. Vypušúram. Trešči nie. Mid. Traja nám ide, sú chalani. Traja. Dva za trešom a jeden už v strede mi idú normálne kopec. Pekne. Môže byť kon, pozor. Ja už Bčko. Konektor nemôže byť ešte. Myši, ja vidím, že sa ti páčia moje Stal som emoji. Bčko, Miro. Pause. Sa ti páči Zadogen taký? No. On to tam vidí, ten kokot skurvený maďar. Nebel? Palác. Dvojami. Tu mid. Left. Aha. Je Andra, vidí mě. Dobre. Ty kokot skurvený. Ja by som mu normálne tiež vypichol očividličkou. Tomu Maliňákovi? Hej. Přišiel chrbátik dať? Nie, však 9 čo robí. Tyko, ten náš je skokan jak kokot. Můžu ti jít market. Hej, ti asi pôjdu.
Tak som to vedel. Pán by. Hýzu. Boli tam dvaja, neskáchali tam dvaja. Nevidel som druhého. Puzzle point. Na smoke. Inak by ma zaujímalo, 93 názor. Smolkov short, kebyže tam je. Na čo sa tam kúkala. Neviem, ale mohol byť za stĺpom. To je nejaká tragédia, jak chuj na tom ide. Rez, ako verič, tu musím spamovať, aby som mal 250 do nastavku. No poj. Thank you. Need something. Maťko niečo, Miro? Nejdem tam, lebo možno tam je to vyplo. Oh, one pit. Ako vytránami ďáčko idú. On je v konektore. Dobre. Takže je v konektore. Čo ti jebe? Jasný, no. Vyskočí na kamerce. Čo jak, dal mi jednotku, no, sákačko. Je naľavo na mid bežel. Tak to bolo. Aká, máš výpov? 51 na Mariňák. Rush middle. Iko. Yeah. I am flashing. Dobre, hečko, ak máš viac, rest jedno. Musím sa ísť tak under, kamaráde, tam cítim kill jak prasa, chápeš? Poď s nami, jeb Kill na v to. kalách, Poď s idem, nami. drž piču, však sme kokot, idem. One bolus. Nikdo. Jsou rampa. Tady žolo. Konečne, chlapci, ale, vieš čo je jeba? To jak tam horí mi Že povedz. konečne som není prvý a prehrám, teraz som posledný a prehrám, chápeš? Konečne. Dobre, no. Až ďalší prejeb. Prebíček, žolko. Rez, Miráš. Čo je? Miráš je dobrá. Vidím. Čak ale konečne, kamaráde. To je nové úlava nebyť prvý ty kokot, chápeš? A neťahať to všetko ako kokot na bremenách. Toto je úplne na ramenách. Toto je úlavička, normálne, ja som rád. Smokli? Ja. Kúkam under. Já ne, já bych stál na, to nebude B. Jeden bečkový barák. Jeden Bčkový barák. Jop. Ty skurvisinský potkan. Aj bombu. Bomb. Team. Jak si zrovna zúkol, že bombu, tak idem odzumovať a normálne tam ty kokot. Vyškolí ma Tinos, čo mal 0 k 15, ty kokot. Ja bych ti napálil na nos. Mám bombu. To bude rád, keď niekto príde, kamaráde. Mám T-spawn, I have bomb. Požiadam, to je Naruto, fakt? Rampker. Henten, blondiak. Yeah. Peklo. Môže byť vľavo svízo. V konektore. Jungla. Pekne svízo. Ještě tam jeden. To je ono! Clean! Teraz mohol by si dať naše skúne kedy? Mohli by sme, že? Zonando. A to by som ten oný Warcraft 3 mod. Aha. Len drop. Na.
Mám jako pod. Čo tu vyjadzuješ, kokotiny? Nevím. Jsem někomu házel, najednou mi přistál také. Idem brať z konektora. Ten mid. Niekto mi drgol. Jeden bečko dá, Smokli aj kon. Kereja. Top mi. Pikám mapy. Je ťapisky to jeden. Pušem. Pekne. Mrtkavý. Zas tento kokot! Ja by Maliňáčik. som ho dobodal by som ho. Zase by mali byť televízor a... Pit one. Yes. Pozor, je to akačko rest. Yeah! On iba flashol, podľa mňa išiel späť. Pôjdu ti, Svizo. Si myslím. Ja kúkam short. To tam Maliňák, ten ví prostě všechno, ten kokot. To jsou nějaký ETL. Neprejebte to, chalani, dôležité kolo, veľmi. Pekný mirák. Maliňák by měl mít Čakaj na mít. svojho, čakaj. Čakaj na svojho. Ide Miro. Dajte aj uprostred, je to pekne. Ty kým dojdeš, ty kokos? Však som videl z boku, ty kokos mám rozsýba stenu. Ja som vypol. No máme nejakú. Ja potrebujem teraz to shodiť z 5 res. Tu máš výpol. Tu mi hodí M-ku. No poďme jedno kolo ešte, krídeček. Chlapci, 9 fragov vyrať, ty koko, to je nádhera. To je krása. Žolo už dal Maliňákový komentár. Čo si mu napísal? Toro, ďakujem za ten sub, díkes. Vybehli peklo, jeden aspoň minimálne. No. Sonáčku už, sajtu. Sajtu. Nie, Maliňák, ty kokot s full autom! Rozjebol si ho rýchlo. A horel, chápeš, molotové ten kokot v mojom. Two piece. Dvaja smoky B. Dva smoky B. To je fake, idú B asi. Ostaňačko. Svizo. Kokot. Jak bolo? Ej, super. To UFC bolo po piči. Merab, ty kokos, chlap úplný. Je tam. Toto je ten zlý, ten Tam full bomba? fejkuje, ten chodí na druhú stranu vždy. No. 5. Poď ja. Full pit. Flešti to, Svizo. Half speed. Pekne. 3v1 pome. Hýzuje sráč, poďte ho rozjebať. Rašnite ho. Konektor, či jak to dal, sandwich. Zabij ho, Svizo! Svizo. Tvojho to nedá. Žol to nedá, poď. Tetris. Dobre. 99, ty kokot. Nádhera. Co ti jebe? No má full out, došlo Ty nemá ma strašne pomôžeš. Tvoj to nedá. Nazval som rýpkal trošku.